Poď! Ty kokos, čo Jaj, to nie ako ja kedysi. A čo mu urobil, ty kokos, nič? Žiadny faul. Žiadny faul, ty kokos. Offside! Aha, aká krásna rozhodky. No poď, mu vybehni troška! Poď! Čo kričí, aký offside? To sa nedá na to pozerať. To je hra. Poď. Prvý dotyk. Pozri sa, aha. Sopliak malý, ty už je dole a 50 minúta nevádza nič. Lepšie nemôže ho nechať. Keď beží, tak musíš dostúpiť ku nemu. Tak obehne. Dobre, predýchaj sa troška. Uja, vy ste hrávali. Chlapček môj. Joj, to boli časy, tuto s Igorom. Joj. Kde toto ťa obehol ako tuto? Malý. To boli časy, presne. Ako Vilko vraví. Sme mali pravidlo, buď prejde lopta, alebo noha. A to si musel jebnúť dole hneď. To musela byť super doba. A tá doba, v 72. keď sme hrali my, vieš? Starý Dolínsky. Bicykelke by troška spraviť. Čo robí? Do tela trocha! Čo robí? Ešte aj srkať ide. Rohe! Gól sme dostali. Strašne pozor na ten futbal. Mohol som radšej doma ostať. Máte kokot. Daj možno tu do piči. Komu sa povedal kokot? Igor, poďme. Komu povedal? Aký faul?